Dzisiaj moi zawodnicy pokazali chęć w grę, determinację i ja wiedział już po rozgrywce, że to będzie i w meczu. Celý tygodeń bardzo trudno pracowali i dzisiaj w tym meczu to pokazali. Myslím, že prvá polova byla bardzo jakošťová z našej strany i myslím, že už počontek meču sme mohli vykožistiť, jak mal setku Wong, keď pojechal sám na bramku. I ďalšie situácie sme mohli trochę lepšie vykožistiť. Boli sme radi, že po polovie byl stan 2-0. I pošli sme do druhej polovie s myšľou, aby sa nám nestalo to, čo v Legnici, kde sme stratili bránku. I myslím, že tých 5-6 minút bylo dobře. I potom prišiel Latvii Blend, kde máme čistú pivku i přetivník jednu šancu i hneď vykožistil náš Blend. Tešíme na mojej družine, že zachovala spokoj i pošla podľa plánu, aký sme v tom meču mali. I dobre sme funkcionovali v defenzíve, mnoho dobrých výstupů v obrone bylo i ja videl na chlapcoch zaangažovanie, koncentráciu v celom meči. I ten meč sme si zdramatizovali sami, kde myslím, že i Wrocław pokazal, že je to mocná družina i chcela niečo zrobiť s tým vynikem, ale dobre sme grali v obrone i mali sme šťastie pri dvoch situáciách nášho rivala, ale myslím, že i my sme mohli zamknúť ten meč, či už dvakrát Tepelom, ktorý dobre hral i čul boisko, hrali sme šibko. Som šťastný za to víťazstvo, som šťastný za to, že moji závodníci pokazali dobrú motoričnú stránku i sme šťastní za tego, že sme to víťazstvo bardzo potrebovali, lebo i tie ostatné meče, myslím, že sme grali tak samo, len nemali sme efektivitu i dzisiaj sme mali bardzo mnogo situácií, aby sme ešte strzelili minimálne 2 bránky, ale tešíme sa. O to bolo trudnejšie, o to dolu v šatni chlapci si mohli zaspievať a dla nás máme čas 2 týgodne přervy, kde sa chceme přigotovať nie na Latvii meč s Lenčnou i myslím, že trochu zregenerovať, aby chlopaci byli oddechnutí i teší mne, že všetci závodníci sú zdraví. To je bardzo vážne i tešíme sa z víťazstva. Děkuji. Thank you.